Matúš Utaj Eštok sa v dnešnom komentári zaoberá právnym štátom o tom, ako sa tu dlhodobo manipuluje vykonštruovanými dôkazmi, upozorňuje, že opäť boli podané trestné oznámenia, ktoré nemajú žiadny právny základ a o zúfalstve dvojice Matovič a Lipšic. Nakoniec sa pýta, dokedy nám tu polícia bude vykonávať také špinavé hry. Ďalší dôkaz toho, že tu nemáme spravodlivosť, ale politické procesy. Keď lipšicové právne zlátaniny a čurilové vykonštruované kvázi dôkazy odmietne Žilinka, Matoviča a veľkú časť koalície spolu s ich blízkymi médiami ide od zlosti roztrhnúť. S penou na ústach vykrikujú, že ich obžaloba bola právne dokonalá a mal by o nej rozhodnúť súd. Teraz v rozpore s riadnym postupom podali obžalobu tak rýchlo, že ju generálna prokuratúra nestihla ani posúdiť a tešili sa, ako s právom vypiekli. Ide totiž o obžalobu bývalého ministra vnútra Kaliňáka na základe výpovede jediného svetka, a to univerzálneho Matovičovho a Lipšicovho udavača Imreceho. Oslavu, kde sa zase zbavia nepohodlného opozičného politika však ani nestihli začať. Súdca špecializovaného trestného súdu im obžalobu okamžite vrátil pre závažné procesné chyby. Tak sa teda pýtam dámy a páni, aký ďalší dôkaz ešte chceme, že tu nejde o spravodlivosť, ale o politickú pomstu, ktorá musí byť dokonaná ešte do volieb. Čurilovci opäť zavádzajú. Po dnešnej výpovedi sa Ján Čurila posťažoval médiám na to, ako informácie o pripravovaných akciách za minulej vlády unikali k nepovolaným osobám. Nezachytil som, aby sa stiažoval na to, že informácie o pripravovaných akciách za tejto vlády unikali smerom k Štefanovi Hamranovi. Vtedy šéfovi Links Komanda a Jaroslavovi Spišiakovi, ktorí o zadržaní obvinených vedeli v predstihu. Neprezradil ani to, ako ho ako vyšetrovateľa KUZ tieto úniky informácií nahnevali. Opäť sa raz potvrdilo, že Čurilovci hrajú dvojakú hru. Navonok čestní policajti, ale v skutočnosti Lipšicovi a Matovičovi ľudia na ich špinavé a politické hry.